Zvyknete si niekedy grilovať? No, volá kedy, ale málo kedy. A čo ste si grilovali? Väčšinou slaninu. Slaninu a špekačky také. A kde? Kde? V Čechách. Tam ste mali nejakú chatu? Nie, v pohraničí. Lebo ja som tam robil. A s kým ste si grilovávali? Sám väčšinou. Nebo sám z tých dôvodov, nebo ja som mal také povolenie. Takže keď som sa chcel najesť, tak som si musel urobiť ohník. Čiže vy ste grilovali preto, aby ste sa najedli? Áno. Nebolo to ako nejaké stretnutie rodinné? Nie, bohužiaľ. Lebo všetci moje rodina je väčšinou v Čechách. A ja som tu už jediný na Slovensku. Sice ešte na východe mám strika, ale to je všetko. Zvyknete grilovať? No, bola kedy som, už teraz nie. Prečo? Už čo, nechce sa mi chodiť po hore, pákať po honom. A čo vám ešte na to poviem? A nejakú chatu alebo záhradu nemáte? Nemám. A kedysi ste si chodievali opekať? No, keď som bol mladší, tak som chodil, áno. A s kým? No, s rodinou. No, som vdovec, s deťmi, za ženou a tak. Takže to bolo také rodinné stretnutie? Áno, len tak. No, na prechádzku do hory a zároveň sme boli aj na grilovačke. A čo ste si zvykli opekať? No, všeličo, aj guláš sa varil, čo prišlo a normálne špekačky a tak. Alebo sa aj kura upieklo, ako vydalo, no. Ako sa nám chcelo. Zvyknete grilovať? Áno, chodívame. A kde? Máme na kopaniciach takú chatku, tak tam chodívame grilovať. Ako rodina? Máte to ako rodinné stretnutie? Áno, také rodinné, hej. Tam chodívame, zvykneme. A čo grilovávate? Všetko možné. Kura, klobásky, čo príde na chuť. Takže tak. A chodívate si niekedy aj opekať, tak do hory? Teda to nemôžete, ale niekde, kde je ohnisko? Ani neopekať, skôr to grilovanie teraz, hej. To skôr. Zvyknete grilovať? Áno. Kde? Vonku na terase. Akože u vás, hej, doma. Áno, aj v penzióne. Hop, pardon. Tam. A s kým? S rodinou, s priateľmi, známymi. Čiže beriete to ako také rodinné stretnutie, hej? Viete čo, nakoľko pracujem v penzióne, takže grillujeme vlastne tam. Tam sme celá rodina vlastne a tam sú aj priatelia, známi a tak. A čo zvyknete grilovať? No, naposledy teraz v sobotu sme grilovali pstruhy. Potom klobáska, krídielka sme robili, špekačky, tak všetko, čo k tomu patrí. Zelenina, cuketa teraz ide, takže tak. Zvyknete si grilovať niekedy doma? Tak bývam v byte, nemáme balkón, takže veľmi ani nie. Ani žiadnu chatu, záhradu? Tak keď príde príležitosť, tak zagrilujeme, no. Čiže to je potom ako také rodinné stretnutie? No, také niečo aj s kamarátmi. A tak. A čo si zvyknete grilovať? Tak väčšinou meso, no pardon, alebo neviem, kade čo príde, viete. Ináč negrilujem nejako veľmi často. A chodívate si s kamarátmi aj opekať špekačky, tak klasicky nad ohniskom? Tak to hej, ale to väčšinou tak do prírody, nie že na chate alebo tak. Zvyknete doma grilovať? No, aj hej, často grilujeme také. Takže bývaš v dome, hej? Áno, bývam v dome. A máte to, berete to ako aj nejakú rodinnú oslavu alebo stretnutie rodiny? No, skôr stretnutie rodiny alebo taktiež kamarátov a tak. Aj si opekáte špekačky? Áno, chodívame si opekať, ale tiež tak, že do prírody alebo... No, hlavne do prírody, inak nie. Na voznic napríklad. Zvyknete grilovávať? Áno. A kde? No, tak väčšinou ako v rodičovskom dome na Rudne. Bývame v Činžáku, tak áno. Čiže je to ako rodinné stretnutie? Áno, tak väčšinou, hej. A čo grilujete? No tak väčšinou kuracinu, špekačky, zeleninu, no. Zvyknete si doma niekedy grilovať? Alebo na nejakej záhrade, chate? Jasné, áno. Skoro každý víkend. A kde? Aj na chate, aj v doma. A čo si grilujete? Grilujeme si krídielka alebo varíme guláš. Čiže je to také rodinné stretnutie, hej?
No, viac menej s grillom, s otcinom a s maminou a s mojim bratom. Tak pokope.